celý život tvrdo makali. Á, jablky spolu s úkrokom. A tešili sa... To bolo super, dievčatá! ...že si konečne splnia sny. Teraz si otvorím vlastnú agentúru. Ako to chceš zaplatiť? Veď som si celý život šetril. Ale narazili na krutú realitu. V zúfalej situácii... Kde sú moje peniaze? Vymyslia šialený plán. Chcem len to, čo mi patrí. Zuzana. Donáška náradia. No aj ten nakoniec. Ahoj, Ralf. 11 na sekundu presne. Všetci si ľahnite na zem. Totálne zbabrú. Kto tu má zbraň? No kto tu má zbraň? Bláznivá akčná kinopremiéra. To chytí, čo je zase, kde je? Nastupuj. Yes. My sme bohatí. Štyria proti banke. V nedeľu o 20.35 na Jojke. Oj. Dobre, chlapi. Kto má tašky? Myslel som, že ty.